sa začína v 17 rokoch. Boh si ma začal volať, no ja som dával prednosť veciam okolo. Ja viem, kráčal som bez pokory a spravedlnosť sa na svet pýta, ale ako sa hovorí, že pýcha predchádza pád. Ja neostal som dlho na vlastných nohách stárno, keď som bol na zemi, bolo mne skoro sa báť. Musel som ukázať zlemu, že viem z doru nájsť Bohu oporu, upriamiť zrak na pokoru a on ti dá ideu novú. Nie tak ľahkú, ale o to viacej sa skúši s Bohom, bratku, lebo cieľ mám jasný, no cestu si hľadám. Cieľ je krásny a ceste zapadám, vtedy ma Boh len skúšať, či aj neprinosia ho bude chváliť moja duša, alebo ho zmete zo stola, zmysel života pochovať. Tak dúfam, že aj tebe dali niečo tieto slova. Budeš kráčať s Bohom, alebo budeš oponovať. No jedno viem, že Ježiš je cesta, pravda a život, a čo nevedie cez neho, vedie mimo, úplne mimo.